našu basu zád sa strojí. Počkaj ty, smrno, dýchni si, z druhej cesty ústa dá si. Ja nemám kedy státi. Preko som prišla, toho musím vrátiť. Vážené smútečné zhromaždenie, zešli sme sa tu dneska aj všetci, aby sme na poslednej ceste odprevádzali túto našu milovanú basu. Nepodplaciteľný čas je vymeral mieru jej života. A táto strašná, hnusná, ošklivá smrť ju prišla vytrhnúť z kruhu rodiny muzikánskej práve v čase najbujarejšej zábavy fašangovej, ktorej z lásku venovala všetky svoje struny. Už nebudeš baviť všetkých zábavy žádúcich tanečníkov, spevákov, hasičov, fotbalistov a iných opilcov. Nebudú sa už kochať v tvojich ľúbezných tónoch a nebudeš už tvrdziť muziku ani nežnejšie. Milá naša basa, odchádzaš ve chvíli, kedy sme všetci najviac rozbláznení po fašangovej obchôdzke a všetkých tancovačkách. Bola si našu kamarátku, bútlavú vrbu, tešiteľku, ale aj tíšiteľku rozbúrených hormonoidov. Lúčime sa s tebou, lebo už zhasel plameň tvojho života, ale veríme, že sa k nám zase za 40 dní vráciš. Čest tvojej památke a smrť hentej zubatej. Domine, domine, čo to buchocuje v komíne? Čo by buchotalo, veď nám všetko pokápalo. Dolores, Dolores, naučila ťa v pekle more. Na mňa sú moc krátky, za 40 dní som zasa spátky. Ach, ty basa naša, tancovala pri tebe celá chasa. Včera som ťa chytal za kolena, dneska je si na márach vystrenla. Budeš ma chytať len za uši, lebo za kolena to sa vraj neslúši. Lúčime sa s tebou, basa milá, narobili asi našim starým dievkám a mladencom hodne nešťastia. Času je vždycky habadej, veď aj po poste je nádej. Keby si nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Dolores, Dolores, nauča ťa v pekle mores. O, basa, basa, smúči za tebu mladá chása. Spievajme od obierky, smúťa za tebu aj staré dievky. Celý rok s tebu nebolo rady, smúťa za tebu starý aj mladý. Aj keď si celý rok naša bola, smúťa za tebu všetci zbošáce a okola. Dolores, Dolores, nauča ťa v pekle mores.
myslel, že takto skončí, že nám dnes aj večer party otrčí. Všetkých muzikantov je veľmi žal, víťazný má více, každý vyslopal. Prosby k našej milovanej base. Poprosme ju o pomoc. Basa, vyslíš nás. Basa, vyslíš nás. Aby sa všetci obyvatele Bošáce, ktorí majú voľaké starosti, obrácili na lampáreň a fúr neotravovali na obecnom úrade. Basa, vyslíš nás. Aby krčma v Bošáci celý týždeň bola otvorená. A tak bola všetkým lumpom a lumpčka narichtovaná. Basa, vyslíš nás. Aby bolo do slivovice, hruškovice, jablčkovice a repáku. Z každej bošáckej pálenice. Basa, vyslíš nás. Aby náš pán farár v deň tvojeho pohrebu velice nechlastal. A ako predloní nám nezaspal. Aby sa bošáckým fotbalistom podarilo už konečne častejšie vyhrávať. A nie len každý priestupný rok. Aby mal náš bosáčik vácej placených kšeftíkov. Basa, vyslíš nás. Aby sme my, bošáčani, v pokoji a miery nažívali a basu šťastne pochovali. Na zdravie. Už je všetko márne, naše plakanie. Nosíme len Božák, to je skresenie. Potom slobaj konia, lebo nikdy nie. Tak nestane smíti na horodenie. Vrúcným pašákovým srdcom modlíme sa. Otče náš Vatikánský, Potkal si pošatý, trúďa svatého, mám koňa slepého, svinu s pískom, aj s okazískom. Starý krpec, nový remeň, až na veky vekov. Amen. amen. Kropím ťa vodu, Basa milá, lebo si vodku a rum celý rok pila. Kropím ťa vodu ešte raz z hora, lebo si celý rok naceňovaná bola. Kropím ťa vodu ešte raz aj z boku,
aby sme sa stretli ešte v tomto roku. Nahlas. Odpočívaj v pokoji až do Veľkej noci, nech ti je zem ľahká a kapelník na pomoci. Amen. Prosíme všetkých, aby sa zarazili a našu basu na poslednej ceste vyprevadzili. Vážené smutečné zhromaždenie, basu sme pochovali. Ona si tam odpočíva v pokoji. Nuž, a my sa veru tuto zabavme ešte veselo. Tež v pokoji. Muzika hraj.
Daj mi tancovať. Ale ja mi